Spoločnosť City Arena dnes korigovala svoje rozhodnutie zo začiatku apríla týkajúce sa rekonštrukcie západnej tribúny. Ako oznámili zástupcovia firmy, rekonštrukciu bolo znemožnené realizovať. Cieľom City Areny bolo zmodernizovať aj západnú tribúnu a zvýšiť ju o 1,2 metra. Zároveň mal tento zámer navýšiť kapacitu štadióna na 20 460 miest pre divákov. Kapacita štadióna by tak mala zostať na pôvodne ohlásenom počte 19 000 sedadiel. Developeri viedli s účastníkmi stavebného konania dialóg, ale napriek tomu dňa 24. apríla 2015 stavebný úrad obdržal pripomienku k stanovenému konaniu od majiteľov nehnuteľnosti na Športovej ulici číslo 6. Aj keď tieto pripomienky neobstoja z pohľadu stavebného zákona a sú podľa firmy len účelovou obštrukciou, stavebný úrad musí konať, čím sa vydanie stavebného povolenia časovo posúva o niekoľko mesiacov. Z uvedeného dôvodu je nemožné tento zámer zrealizovať do 22. augusta 2015, čo je stanovený termín otvorenia projektu City Arena, štadión Antona Maltinského. Spoločnosť je preto nútená pokračovať podľa pôvodného projektu a západnú tribúnu modernizovať iba v jej súčasných rozmeroch a kapacite. Developerom je ľúto, že nevedia ovplyvniť postoj niektorých spoluobčanov k realizácii tohto pre Trnavu výnimočného projektu, na ktorý budú hrdí nielen obyvatelia mesta, ale aj športoví fanúšikovia z celého Slovenska.